Fľaška musí byť odkolkovaná. Že vyše je. Mohla povinívať, samozrejme. A družba šikovný nerozlieje. No to fajme. Hraj muziko. Ďaška spí, ďaška spí. Ďakujeme pekne. Spravujte to, nemajú troška nekále. Výborná. Výborná? Môžu tancovať, hej? Stačí jeden. Ty sa vedaj, že by si píroval. Ja šol. Daj chlapcom mi byť. Daj zdravý vlastne. Daj zdravý vlastne. A Peťo, kde je Peťo? To Peťo nie tam svoje. A fľaška na fľašku. Pomaličku, ideme. To nič, to dobre, treba vyrazť ten slabý kus. To nič, chlapci, to slabá fľaška. Poďte tu viacej na ľavo. Poďte viacej na ľavo, Tomáš. Tu poď na ľavo. Teraz, chlapci, vypijeme. No a kúšte, to jesu, ideme ďalej. Že by ste ešte nepošmykli. Máte žáža.
Komu spadne všetké za rado pivo? Nie, ty piješ barom. Ty si to si dosť. Takže piješ na 3 raz. Poďte by sa hlavného. Komu spadla, šumne musí vypiť do spiašky. A pís! A pospodný pane, jeden raz. Mama. Ta sa gáde, čo to tam stoja, vieš, ak to leč. Papi, len teraz pomaličky, že by nikto nespal znovu. Také dva? Ktorý pochopil, že treba kus smyka pomastiť. Tam už ísť do smaka. To nie terminál, to nie terminál, pozor. Pomaly, nehoď toto sláva. Toto nie pipa. To je nová doba, nová doba. Tam si nepomúšali. Ešte potom v druhej strane. Potom budeš zrobeniť. Devčata. Ale to by také lepšie, že bude raz teraz. Jak nové bude, no. Nech sa páči, predruž Boh. Super smenné. Opýtajte sa ich. Chlapci, keď babi kradne fľašky, to znamená, že ich treba najať. Rož, keď tak myslíš. Takže nech sa páči do druhej strany. Thank you.
Veľký potles pre družbo. Veľký družbovia. Za nás zvládli, paradina. No teraz družbove, vypíc, kto zvaril, jakšie dva, tri. Už vypil. Tam môžete šícke, no do konečka. Ide korona do kola, nech sa páči. Fuj, aká dobrá, to tam pani. Snaže my nechceme. Muzikanti nepijú. Lieba! A ďalší! Ideme na to. Thank you.
No čo družbovia? To by som mal hlavu. Perfektne. Veľký potles pre našich družbov. Perfektne, Ibori. Tu máme jednu princeznu. Dobre, dobre, to si mi páči. Veríme, že nevesta je už pripravená. Malý, vieš. Či družbové ešte hodný potancovať? Ešte raz? Ideme družbové? Ešte raz, do druhej strany, nech sa páči. Dajte jej a tak, jak tríme po spodní palec najpíjem. Dajte jej na púr. Oj, vedúci, vyber si nechceme, znaže panenky, tak nechceme. Ďakujeme pekne. Jaké moty, či majú. Perfektná panenka. Chlapci, perfektní ste boli. Super, zabava. No teraz pokračuje čepenie nevesty. Takže chlapci, posadáme.